No vyzerá to tak, že sa tu niekto chystá zajazdiť dobrý čas. Takže zohrievanie Volvo, Petr Láslo a štartuje číslo 134. Trieda, alebo skupina teda Profi 3. A vedľa zliaté všetky laky na nechty pre ženy aj s trblietkami Mitacký Adam a jeho Bavoráčik. Dobre, pokračujeme ďalej teda. Spaghetti versus rýžový nákyp. Taký troška ostrejší by som povedal. Každopádne brutálna Audinka 6 na ľavej trati. Martin Krajčí. Ale každopádne aj s takouto malou búrkou sa dá narobiť veľký bordel. Ako sa hovorí, aj malý šaša narobí veľký bordel, len potrebuje poriadne javisko. Vedľa teda MK dvojka, TDIčková, pripravená. Tam aj alkohol. No a momentálne... Trieda Street 5 pre Nissan a Profi 5 pre VW. Takže Žolt, prosím ťa, troška mu daj náskok, malý náskok mu daj, malinký. Atmosféra momentálne versus prevýkonované Volvo, ktoré je 4x4. Zatiaľ dvakrát zle odradená dvojka, ale dúfajme, že tentokrát sa mu to už zadarí. Takže Petr Láslo, štartové číslo 134. 700 konských síl, priatelia. Vedľa 1-3 DOHC Maťo Kosorý, ktorý bojuje v triede Profi 4 v základe 102 koníkov.